Ahojte ľudia, chcel by som vám dneska ukázať moju krabičku vecí, v ktorých som si kúpil nejaké veci. Môžu tam byť aj nejaké hrozne staré, starodávne meteority, tam môžu byť kryštále, toto, jak sa to povie, gombíky, železo, nejaké mufle, tak si to ideme ukázať. Prvé tu mám takéto niečo, nejakú brošňu. A potom tu mám takéto dve železné gombíky pripojené k sebe. Potom mám takéto magnetové guľčky. A pozrite. Jaj, padli mi, nevadí, sú v pohode. Potom tu mám takúto muflu. Potom tu mám takýto kryštál. Potom takýto akvamarín. Potom takýto, neviem, počkaj, nejaký na co to bol. Citrovín hnedý. Potom tu mám takýto meteorit. Potom ešte takýto. Potom tu mám ešte takýto kameň, zlatý. A potom ešte takýto tyrkys. Potom takýto chalkopyrít. Potom tu je taký zmiešaný. To je tiež hnedý to je hnedý citrín. To nie je citrivín, ale citrín. Alebo už neviem, ako sa tento volá. Potom tigrielko. Takýto gombík tu ešte mám. Starý. Potom tu mám olivín zmiešaný so smaragdom. Potom skamenelé drevo. Rúvenín. Potom tu mám takýto kryštál. Potom tu mám magnezit, obsidian. Na takúto železnú guľku. Potom takýto kryštál malinký. Potom takýto galenít. A nakoniec tu mám takéto dve amunity, ktoré sú staré 400 miliónov rokov. 400 miliónov rokov sú staré. To bolo pre dnešné video všetko. Toto bola moja prvá krabička a uvidíme sa pri druhej krabičke a pri druhom videu. No, čaute.